Lížičky. Áno, máme kameru. Ale kameru to. Natáčam to? Hej. Dobre, poď. Už to nie je hlas, hej, takže... Nie, za to by sme to mohli cítiť. Tak to vyslúť trošku dopredu, vieš? A to nie je... No, to vyzerá, že to nie je ťažké. Uj, koľko prachu, ja to nechcem vidieť. No a čo? A treba to otočiť akože otvorom sem? Otvorníš sem, áno. A otvorím, no. Počkajte, no, čakajte, lebo ja dávam. Vieš, čo to bolo? Au! Moment! Jeden na postel musí ísť, Vyni to. druhý asi na stôl, čo? Vyni to. Počkaj, ale však Ty to zvýhne. to je ľahké. Ale neviem, či sa to tam má tak podmestí. Nemusíš ho dať. Ale to je väčšie. No, strašne zadrbávam. Kokos, my sme aj policajti, desiatí, Jak je to pekné, vidíte, ako to je? Hurá! Hej, čakali. Ale daj, ty. Pozri sa v tom. Poď sem, Gabika. Gabika, poď sem. Pozri sa. Poď sem. Ja sa vám pozrieť. Sem za mnou. Pozri sa na ten monitor. Aha, no. A prečo to robí? To robíš vždy aj v každom filme. Keď si prenášaš. To je sila. Toto je naša Imbráková, vy. Valentinková. Poď zaber. Toto bolo na poličke. Presne toto bolo tam hore. Čo je, že sa nehá video, to je baba. Ja? Počkaj, a môžeme mi nehať to fonku? Áno, to necháme ide. My ideme napísať našim budúcim spoludolegom, by nám chcela povedať, napíšme im líst, ako to bolo Nástupkyňam. Ako? Nástupkyňam. No, nástupkyňam. A to bolo strašne dobré, až nech sa váži, alebo... Nechajú tú adresu na YouTube, nech si to pozrú. Jasné. A my to vieme vyrobiť na YouTube? Ale vážne, necháme im odkaz na to, ale vážne, ja neviem na čo. Kálo. To je šúra! Nemám do keľu. Jak to darilo? Nie, ale vážne pošlo im Gabi skládajú videa a odkazujú si, keď neznajú, čo vám dáme nejaké. Nedáte tak na niečo, máme čo dala, jak to dala. Spravím fotku, hej? Krásne, nie? Ja tam. Spálené. Dobre, do tej hudby sa to hodí. Ale ide. Spálený, máme hudby. Aby ale nekreuje.